prejdeme k Božiemu slovu, a pomaly, ale isto. Viete o tom, že my sme celý tento školský rok v konkrétnej vízii a tá vízia je boom. Vízia celého roka, celej sezóny je boom. A hovorili sme vlastne dve série. Všetko, čo je zdravé, rastie, hej? Boom, to je to boom. Dobre, lebo boom môže byť čokoľvek, cere, keď padne, tak boom, vieš, boom, bac. Takže boom ako v zmysle, keď sa prejaví rast. Všetko, čo je zdravé, rastie. A mali sme vlastne dve série a hovorili sme v tomto školskom roku alebo v tejto sezóne o prielomoch a takisto sme hovorili pripravení na prebudenie. A zároveň verím tomu, že tieto dve série sa vedia spojiť vlastne v takých tých konkrétnych témach a to je ten prienik a to je pôst ako búracie kladivo a modlitba, na ktorú by som chcel dneska kázať. Pôst ako búracie kladivo. Neviem, koľký z vás minulý týždeň ste prijali takú výzvu, že chcete sa viacej pôstiť, že chcete viacej vkročiť do toho. Ja sám som, prijal tento challenge. Chcem ti povedať, že Pán Ježiš Kristus má pre nás viac. Pán Ježiš Kristus má pre nás prielomy. Pán Ježiš Kristus dal nám proste dedičstvo, ktoré neleží na našich pleciach. A dokonca si dovolím tvrdiť, že pokým to my držíme vo svojich rukách a ideme vlastnou silou, tak častokrát my sme prekážkou k tomu, aby sa niečo stalo. Veľakrát to bolo, že keď som išiel silou a nešiel som Božím duchom, tak som proste zbrzdil celý proces prielomu. Veľakrát to prišlo tak, že nakoniec sa mi to ukázalo po rokoch, že Rasto, to bola tvoja tvrdohlavosť, to vôbec nebola cesta, ktorou išiel Pán. To kľúčové je, že nadarmo sa namáha staviteľ, ak Hospodin nestavia dom. Ak Hospodin stavia dom, tak ako stavitelia sa poďme namáhať. Takto to veľmi rád hovorím. To znamená, že to nie je postavené, viera nikdy nie je postavená na našej tvrdohlavosti. Častokrát si to zamýšľame. Ale je to postavené na rozpoznaní Božej vôle a potom sa zahrízne sa do toho ako pitbull, amen? Alebo tak, jak to povedať, že mám tu Božiu vôľu a držím to, lebo si mi povedal, lebo si mi dal zasľúbenie, lebo ja viem, k čomu mám byť verný a preto sa za to postím, aby prišlo Božie kráľovstvo, aby sa stala tvoja vôľa v tejto danej situácii. Ja nepustím svoje deti. Ja nepustím svoje manželstvo. Ja nepustím svoje posvetenie, lebo koho Syn oslobodí, je naozaj slobodný. Ja nepustím svoje telesné ku kormidlu môjho života. Ja jednoducho sa podvolím Bohu, vzopriem sa diablovi a diabol utečie odo mňa. Amen. Toto vyžaduje konkrétnu mentalitu, že nie sme len minimalistickí kresťania kúriť, svietiť a občas povysávať. Ale že proste my chceme vidieť tie prielomy, ktoré nám Pán Ježiš Kristus dal, lebo sú možné. Nepotrebujeme si vymýšľať fejky. Originál je. A preto som hladný, preto sa postím a preto hovorím, Bože, nech príde Tvoje kráľovstvo mocne. A dokonca dám poznámku počiaru, aj Pavel, ktorý proste 3-krát prosil za to, aby bol odňatý osten z jeho tela. Nezakúsil takú skúsenosť v zmysle hluchého neba. Niekedy môže byť tak, že Božia odpoveď je úplne inak, ako si my predstavujeme. Ale to, čo je kľúčové, je, že ty môžeš si byť istý, že pokým sa budeš dopytovať a hľadať Božie kráľovstvo, klopať, volať na neho, to sú všetko tie texty, ktorými prechádzame celý tento rok, dúfam, že sa ti to vyskladáva, tak jednoducho sa nestretneš s hluchým nebom. Odpoveď príde v pravý čas. On má nejaký názor. A niekedy to môže byť dosti bolo na mojej milosti, ale môžeš z toho žiť, lebo si počul od Pána Božie slovo. A toto je kľúčové, čo potrebujeme. Ja sa bojím hluchého kresťanstva, pretože hluché kresťanstvo je slepá ulička náboženstva. Vieš, čo je náboženstvo? Prídeš a Boh mi aj tak neodpovie. Chválíš a Božia prítomnosť aj tak nezostúpi. Modlíš sa a Boh aj tak na to neodpovie. Čítaš a Božie slovo ku mne nič nepovie. To je náboženstvo. Ale keď tam je tá zvedavosť, ja hľadám. Každý, kto hľadá, nájde. Ja klopem, ja volám. Tak zrazu tam príde tá odpoveď. Nemám potichu mikrofón? Mám dobrý mikrofón? Hej? Dobre? Tak dneska prejdem k modlitbe, OK? A chcel by som prejsť k modlitbe a keď sa pozrieme na Ježišov život, pozrieme sa na Ježišovú prelomovú modlitbu. Ja som to nazval, že modlitbou pripravený na prielom, dnešnú tému. Tak vidíme dve situácie, ktoré boli dôležité v Ježišovom živote. Tá prvá situácia, ktorá bola dôležitá v Ježišovom živote, bol Ježišov pôst na púšti.
Viete o tom, že duch Boží ho viedol na púšť, aby ho tam diabol pokúšal, ale to nebolo v tom, že ho iba viedol na púšť, ale on ho viedol vyhladnutého na púšť. On bol v pôste. Predtým, než Ježiš Kristus vôbec začal slúžiť, duch Boží, nášho pána Ježiša Krista, ktorý nikdy nezhrešil, ktorý nám bol dokonalým príkladom, prešiel pôstom. On nezačal službu bez pôstu. Amen? Je dobre si to všimnúť. My to častokrát hovoríme ako krst ohňom. Proste duch Boží ťa vovedie do všetkých tých pokušení duchovného boja, to znamená, diabol ho tam pokúšal, ale aj tvojho telesného boja, to znamená, že 40 dní nič neješ a nepiješ a ešte diabol ti hovorí, premen si tieto kamene na chleby. Ale ako náhle vyšiel z tohto postu, vyšiel prepálený, silný a pripravený k tomu, aby mohol slúžiť. A my vidíme, že Ježiš Kristus zostúpil do synagógy a tam slúžil v takej moci, že proste sa hneď prejavil demonizovaný človek s výkrikom, poznáte to? A začala Ježišova služba. Pôst je kľúčový k tomu, aby si vošiel do vecí, do ktorých ťa Boh povoláva. Druhá vec je modlitba. A keď vieme o tom, prečo Ježiš Kristus prišiel na túto zem a on prišiel kvôli tomu, aby zomrel za naše hriechy. Amen? Aby nám vyjavil Otca. To sú všetko evanjelia, ktoré vidíme. Mňa ste nevideli, vidíte aj môjho Otca. Aby vyjavil Otca, to čítame v evanjeliách, ale to kľúčové je, aby zomrel na Golgotskom kríži, aby v priehu preliatej krvi sme mali odpustenie a na tretí deň stal z hrobu. A keď išiel na Golgotský kríž, tak to, čo bolo kľúčové pred týmto prielomom, bolo Getsemané. Príprava. Osobná príprava modlitby. A tam vidíme nie pôst, ale tam vidíme modlitbu a kvapky krvi, ktoré Ježiš Kristus sa potil. Mám bázeň pred týmto uvedomením, pretože častokrát si hovorím, že ja chcem vidieť prebudenecké kresťanstvo, ja chcem vidieť zachránených ľudí, ja chcem vidieť zmenené mesta, ja chcem vidieť proste zmenený môj život. Ale pôstiť sa nechce sa mi veľmi, ja nie som človek pôstu a modliť sa, Páne, ďakujem ti za to, že mám dneska čo jesť, že môžem ísť dneska niekde a mám to v nejakom núdzovom režime moje modlitby, chcem ti povedať, potrebuješ sa prebudiť. Náš Pán Ježiš Kristus ukázal príklad a povedal, že pôst a modlitba je príprava k prielomu. Môžeme to spolu vyznať? Pôst a modlitba je príprava k prielomu. Amen. Tak poďme sa pozrieť do Matúšovho evanjelia 26. kapitoly. Budeme čítať od 36. verša po 46. Priznám sa, že toto je jeden z takých silných textov, ktoré mám rád, ja osobne. Milujem Getsemane. Aj keď je to ťažký text, ale je veľmi silný. Matúš 26, 36, 46. A všimni si, čo Ježiš Kristus, čo ho pripravilo predtým, než išiel na Golgotský kríž. Vtedy Ježiš prišiel s nimi na miesto, ktoré sa volá Getsemane, 36, a povedal učeníkom, sadnite si, kým odídem tamto a pomodlím sa. Vzal so sebou Petra i 2 Zebedeových synov a začal pociťovať zármutok a úzkosť. Vtedy im povedal, moja duša je smutná až na smrť. Zostaňte a bdejte so mnou. Trochu poodišiel, padol na tvár a modlil sa. Oče môj, ak je možné, nech ma minie tento kalich, no nie ako ja chcem, ale ako ty. Keď sa vrátil k učeníkom, našiel ich spať, prebudenie. Povedal teda Petrovi, to ste nemohli ani hodinu so mnou bdieť? Bdejte a modlite sa, aby ste neupadli do pokušenia. Duch je síce ochotný, ale telo slabé. Odišiel druhý raz a modlil sa. Oče môj, ak ma tento kalích nemôže minúť a musím ho vypiť, nech sa stane tvoja vôľa. Keď sa vrátil, zasa ich našiel spať, lebo sa im oči zatvárali od únavy. Tak ich nechal, znovu odišiel a tretí raz sa modlil tými istými slovami. Potom sa vrátil k učeníkom a povedal im, teraz už spíte a odpočívajte. Priblížila sa hodina a Syn človeka je vydaný do rúk hriešnikov. Vstaňte, poďme. Priblížil sa môj zradca. Ešte by som prečítal jeden text k tomu a potom začnem vykladať. Môžeš nájsť, nemusíš. V Jánovi 15, 18 sa píšu tieto slová a to hovorí tiež Ježíš, že ak vás svet nenávidí, vedzte, že mňa nenávidel skôr ako vás.
Keby ste boli zo sveta, svet by miloval, čo je jeho, keďže však nie ste zo sveta, ale ja som si vás vyvolil zo sveta, preto vás svet nenávidí. Spomeňte si na slova, ktoré som vám povedal, sluha nie je väčší ako jeho pán. Ak mňa prenasledovali, budú prenasledovať aj vás. Ak zachovávali moje slovo, budú zachovávať aj vaše. No to všetko budú konať proti vám pre moje meno, pretože nepoznajú toho, čo ma poslal. Vrátim sa k tomu textu za chvíľočku. Ten kľúčový moment prielomu, aby Ježiš zvládol položiť svoj život na Golgotskom kríži takým spôsobom, že naozaj nepovie, zostupujem z kríža. Ja ti chcem povedať, že on bol 100% Boh a 100% človek. To pokušenie, ktorému čelil, bolo reálne. On naozaj mohol zostúpiť z kríža. On naozaj na tom Golgotskom kríži, keď pozeral proste na tých Rimanov, ktorí mu tlkli klince, on naozaj vo svojom vnútri mohol povedať, zomri ty aj s celou tvojou vetvou rodiny, všetci pomrite teraz. On to mohol reálne spraviť a nespravil to. My niekedy máme pocit, keď čítame Bibliu, že Pán Ježiš Kristus v podstate nebol pokúšaný, ale Biblia hovorí, že on bol vo všetkom pokúšaný ako my, ale nezhrešil. Poznáš to slovo? Poznáš ten text? On sa stretol so všetkými tlakmi diabla. Tak ako to bolo pokušenie na púšti, že jednoducho najeď sa, nepôsti sa, tak rovnakým spôsobom, keď sa mu vysmievali, tlkli mu klince, bičovali ho, dali mu trňovú korunu. Ja ti chcem povedať, že on tam na tom Golgotskom kríži čelil takému pokušeniu, ako by si tomu čelil ty. Ako by si tam bol ty. A mimochodom, mohol by si sa pomstiť veľmi ľahko. Mohol by si sa proste pomstiť a zachrániť sám seba. Ale my vieme o tom, že tu sa hrali dejiny. V Getsemane sa hrali dejiny. Pretože ak by Pán Ježiš Kristus zlyhal v tejto chvíli, a teraz počúvaj vážne, tak by sme úplne zbytočne, boli by zbytočne uzdravení, zbytočne by sme o ňom čítali, zbytočne by sme o ňom vedeli, nikto by nebol spasený a zachránený. Pretože za nikoho by nebola preliata krv. Na všetkých z nás by bola ťaž toho, že odplatou za hriech je smrť a že si zaslúžime peklo. To bol obrovský tlak, ktorý v tom celom bol. A ja ti chcem povedať, to dôležité je, on sa potreboval pripraviť. A vieš, ako sa pripravoval? Potil krv. Náš Pán Ježiš Kristus potil krv. Duchu Boží, zjavuj nám to. Pán Ježiš Kristus, a ja teraz nechcem, fakt ja nejdem do nejakých morbidností, že poďme tu teraz nariekať, ja chcem ísť do toho, aby sme si jeho obeť vážili. Aby sme si vážili jeho obeť. Takže ešte raz, Pán Ježiš Kristus išiel na Golgotský kríž a pred Golgotským krížom mal svoju modlitebnú komórku, kde potil krv od strachu. A on dokonal. On sa pripravil. On tým prešiel. Bez modlitby my nedáme to bez modlitby, ak náš Pán Ježiš Kristus potreboval sa pripraviť v modlitbe a v pôste na to všetko, čo malo prísť. Bez modlitby to nedáš. Počúvaj, ty neuvidíš prielom vo svojom manželstve bez modlitby a bez pôstu. Pôst odkazujem minulú kázeň. Nedáš proste to bez modlitby a bez pôstu. Neurobi to haleluja výkrik. Neurobi to, že veď, ale ja som Rastio Majer, veď ty ma poznáš, 15 rokov som obrátený, Pane Ježišu, tak by som poprosil, aby jednoducho bez problémov život išiel za mnou. Nie, proste nedáš to, my potrebujeme duchovne bojovať. Náš Pán Ježiš Kristus sa pripravoval postom a modlitbou, my sa potrebujeme pripravovať postom a modlitbou, pretože náš duch chce, ale telo je slabé. Amen. To vidíme v tom texte, keď pospali všetci učeníci, ktorí dokázali zaspať pri tom, čo sa dialo v Getsemane. Ja sa pýtam otázku, koľkokrát ja zaspávam pri tých najpodstatnejších témach Pána Ježiša Krista, ktorého stáli život. A ja pri nich zaspávam. A Ježiš chce, aby som nezaspával. Lebo on hovorí, to ste nemohli ani hodinu bdieť. On tak túžil, aby nepospali. A oni predsa pospali. Tak častokrát ja pospím. A to sú tie témy, ktoré kážeme nedeľu čo nedeľu. A my ich môžeme kázať ako zasľúbenia. Viete prečo? Lebo bol verný na dreve kríža. A my ich môžeme kázať. Amen. Lebo sú pravdou. Lebo on ich zapečatil svojou preliatou krvou a prázdnym hrobom. A tak častokrát si dovolím spať popri všetkých týchto veciach. Nie, poďme brať vážne tieto veci. Duch je ochotný, telo slabé. My potrebujeme nežiť telesne,
ale duchovne. Všetkých, ktorých vedie duch, nie sú pod zákonom. Amen. Nás nemôže viesť telo, pocity, duša, emócie. Nás musí najskôr viesť Boží duch, pravda, cesta, ktorou je Ježiš, ktorá je konkrétna. A podriadiť svoje emócie, vziať svoj kríž a nasledovať Pána. A potom čerpať v emóciách ovocie ducha. Znova nie ovocie temperamentov, ale ovocie tých faktov, že duch Boží je vo mne, že nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. A tak ja to idem systematizovať. Prvý bod, budem mať dneska 4 body, hýbem sa vo verši 36 až 39. Ak sa chceš pripraviť modlitebne na prielom, dúfam, že aj dneska to bude také praktické, tak musíš počuť túto dôležitú vec, že Božia vôľa pre tvoj život je tvoj boj. Ešte raz. Božia vôľa, ktorú má Boh pre teba použiť, dal ti nejaké zasľúbenia, niečo. Alebo proste máš rodinu a hneď automaticky proste je to Božia vôľa. Alebo v tvojej rodine širokej nie sú nejakí spasení a ty vieš o tom, že to je Božia vôľa. Božia, aby boli spasení a zachránení. Božia vôľa je tvoj boj. Ty to potrebuješ vybojovať. Viackrát som použil tento príklad, skutočný príbeh Davida Wilkersona, ale použijem ho aj dneska. Veľmi to bolo silné. On kázal proste nejakú bežnú nedeľu a dával nejakú výzvu. Tiež kázal o modlitbe, on bol kazateľ naozaj s dôrazom na modlitbu a proroctvo. A prišla jedna žena, ktorá bola matka niekoľkých detí a jej syn bol dealer drog. A tiež to bol nejaký chlapec, ktorý pravdepodobne, ak si to dobre pamätám, chodieval do cirkvi, vyrastal v besiedkách a vo všetkom a zrazu išiel týmto smerom ten syn. A ona, joj, pastor, to je strašné, to sa tak, ako ja neviem, že to je proste, modli sa, prosím ťa, modli sa za to všetko a tak. A proste naozaj bola rozrušená a teraz nechcem si z nej robiť srandu, len vysoký tón, keď dá, to tak znie, ale proste predstav si, hej, že tú urgenciu. A David Wilkerson povedal, ani sekundu sa nebude modliť. To môže, ako to je... Povedz mi najskôr, koľko sa ty modlíš za svojho syna. Ale ja robím v korporáte, ja mám toho veľa, vieš si to predstaviť, to je úplne, že strašné, ja nemám čas, ja to ešte, vieš. No dobré, a koľko pozeráš telku? Wilkerson miloval tie telky, nie? Som zastavil predaj, podľa mňa v New Yorku, televízorov, keď on kázal. Okay, ale spýtal sa, koľko pozeráš telku? Ja tak to len tak večer, ja tak podriemkávam, ja si musím, vieš, musia byť veci, ja si musím oddychnúť, veď ja si musím, veď to chápeš. No veď chápem. Prečo by som ja nemal oddychovať, keď tebe na tom tak nezáleží? Najskôr sa ty začne modliť, Božia vôľa je tvoj boj a hneď som tu, aby som podobrel tvoje ruky a budem sa spolu s tebou potom modliť. Neviem, ako to ďalej dopadlo, ale keby som takéto veci počul, tak som urazený asi. Naozaj. Ale vieš čo? Verím, že by ma to prebudilo. Normálne, že by ma to prebudilo. Haló, bez modlitby nebude zachránený nikto. Haló, to bude len výplod nejakých vecí. Boh môže, ty môžeš. Čo kázal aj Peťo Kuba, nie? Ak tak, sejba žatva. Ak tak. My nijak, ale Pán môže všetko. Veď Pán môže, nie? Však Pán Boh môže postaviť novú zborovú budovu takto. Nie? Budeme za chvíľku v novej zborovej budovy, nemusíme ani tehly doniesť. Takto. A bude. Môže to Boh urobiť? Môže. Robí to? Nerobí to. Pán nám dal pôst a dal nám modlitbu. A Pán Ježiš Kristus nám bol príkladom. A môj prvý bod, už sa vraciam naspäť. Jeho vôľa je tvoj boj. A teraz ja prejdem rýchlo aspekty, ktoré sú vo verši 36. Povedal svojim učeníkom Ježiš. Povedal svojim učeníkom, sadnite si tu, kým odídem tamto a pomodlím sa. Zostaňte, verš 38, zostaňte tu a bdejte so mnou. V Markovi 5.37 je tá istá situácia v inom synoptickom evanjeliu, ale tam sa píšu tieto slova, iba to rozšírim. Nikomu inému Ježiš nedovolil, aby ho sprevádzali, len Petrovi, Jakubovi a Jakubovmu bratovi Jánovi. Prvá vec je, ak naozaj bojuješ tú Božiu volu, ale teraz, že naozaj ju bojuješ, nie len si existencia, ale bojuješ, prvá vec je, potrebuješ posadiť tvojich najbližších. Normálne ich posaď.
Ja to veľmi rád volám tie Zuzanky alebo všetkých tých ľudí na tých kávičkách. Vieš, že chceš sa proste nejakým spôsobom vykecať. Všetci to chceme, ja to tiež chcem. A kamarátstvo je dobré a pestujme to. Ak by sme boli cirkev, ktorá sa nevie stretávať, je veľký problém. To hovorím rovno. Ale ak ty chceš bojovať tie veci, tak potrebuješ mať svoju komórku, kde zavrieš za sebou dvere a kde to, čo šepotom povieš svojmu Bohu, bude verejne ohlasované zo striech. A ty potrebuješ bojovať, potrebuješ svoje Getsemane. Máš svoje Getsemane, alebo všetko je len verejné? Máš nejaké súkromné boje, kde súkromne voláš, kde máš pocit, že ti nikto nemôže pomôcť? Ja ti chcem povedať, Ježiš sa pripravil v tej modlitbe takým spôsobom, že posadil najbližších a povedal: Peter, Jakub a Ján, vy môžete ísť so mnou, ale poprosím, posaďte sa tu, a to vidíš aj v tej kapitole, keď pozeráš, ja pôjdem a pokloním sa Bohu a potom sa vrátim. Ja sa budem modliť a potom sa vrátim. Bdejte so mnou. Modlite sa za mňa. Ale ja idem bojovať hlbšie. Tak môžeme trošku? Ďakujem. Ja idem bojovať hlbšie. Vo verši 37-38 môžeme vidieť, že to je môj ďalší aspekt, že vzal so sebou Petra i 2 Zebedejových synov a začal pociťovať smútok a úzkosť. Vtedy im povedal: moja duša je smutná až na smrť, zostaňte tu a bdejte so mnou. A my vieme o tom, že potom všetci pospali. To dôležité v tomto celom je, že potrebuješ posadiť iných, ale všetci ostatní sa len snažia s tebou bdieť. Oni sa snažia bdieť, ale v skutočnosti zaspia. Už si zažil také svedectvo, že si prišiel do cirkvi, niekedy sa zvykneme na to uraziť. Normálne prídeme do zboru a my sa urazíme, že nie všetci majú agendu číslo 1, moje bremeno. To je to, čo David Wilkerson, hovoril, že ty sa budeš modliť za mňa, ale ja potom vieš, že takto. A daj tomu krát 100, nás v zbore, že je 100. Ja chcem, aby ste sa za mňa modlili. Nie je nič horšie, keď proste tá ťarcha života je na mojich pleciach. Ono je to ťažké. Ja ďakujem Bohu za cirkev, že tam je ten Peter, Jakub a Ján a tí Zebedejovi, tí najbližší. Že aj z tohto zboru, teraz ak hovorím ako Rastio Majer, že aj z tohto zboru nie som na veci sám. A že sa modlíte spolu so mnou. Mali sme sa ťažko viackrát, teraz nejdem do konkrétnosti, a vy ste zobrali to bremeno spolu s nami, zo Sandy. A my sme za to vďační. Verím tomu, že máš aj ty tú skúsenosť, lebo nová zmluvná cirkev by mala niesť si bremena navzájom. Je to tak? Ale ak chceš prielom, Ježiš posadil a druhá vec je, všetci sa len snažia, oni pospia. Potrebuješ to dneska počuť. Tvoji známi pospia. Možno aj pastor už pospal a ja som pospal. Ešte mal nejakú vec, ktorú si ty riešil a ja som zaspal. A Ježiš tam rieši to, som vo verši 37, on rieši to, že začal pociťovať zármutok a úzkosť až na smrť. Povedal, moja duša je smutná až na smrť. Povedz mi inými slovami, čo to znamená, aká to je depresia, že smutok až na smrť. A ľudský faktor sklamal. A potom verš 39, trochu poodišiel, padol na tvár a začal vylievať to Bohu. Padol na tvár a povedal, Oče môj, ak je možné, nech ma minie tento kalich, no nie ako ja chcem, ale ako ty chceš. A v Lukášovi 22:42 sa píše, že potom prišiel Hospodinov anjel a posilňoval ho. Takže ja to teraz iba trošku posnažím sa uchopiť prakticky tento bod. Ak ti Boh dáva, teba niečo ťaží v tvojom živote, Božia vôľa, Boží prielom je tvoj boj. Ježiš Kristus tomu potreboval čeliť sám. Cirkev, bratia a sestry, my budeme spoločne rozkladať si bremená a budeme sa modliť za teba a verím, že aj vy sa budete modliť za mňa. Ja to potrebujem, že sa navzájom modlíme. Ale nemôžeš mať celú tú vec vsadenú na jednu kartu, pretože všetci ostatní sa len snažia, oni pospia. Ty budeš pociťovať smútok, budeš pociťovať proste to, že si vystrašený až na smrť, že je to ťažké, že ťa to stojí veľa námahy, stojí ťa to veľa energie a to je najiritujúcejšie, keď vidíš, že okolo ľudia spia. Ale potrebuješ svoju komórku a svoje Getsemane. Ja sa chcem spýtať teraz otázku. Máš svoje Getsemane? Máš svoje Getsemane?
Pretože až keď Ježiš vošiel do tej samoty, tak Lukáš 22:42 sa píše, alebo 43, tu sa mu zjavil anjel z neba a posilňoval ho. V smrteľnej úzkosti sa modlil ešte vrúcnejšie a jeho pot stekal na zem ako kvapky krvi. Bojím sa, priatelia, bojím sa tých momentov, ktoré môžeme aj my zažívať, že proste budeme potiť krv. Ak náš Pán Ježiš Kristus bol prenasledovaný budeme aj my. Keď on bol vysmievaný budeme aj my. Ak on prechádzal cez ťažké veci, tak aj my budeme prechádzať cez ťažké veci, ale už nie opustení, už nie sami, už nie tí, ktorí idú vopred prehratého boja, lebo on bol verný. Amen. Nás po smrť na dreve kríža, preto my už môžeme ísť úplne s inou perspektívou. A my už keď ideme aj dolinou tvône smrti, nemusíme sa báť, lebo on je s nami, on nás bude posilňovať, okej? Toto je pravda, toto je zasľúbenie. Ale ty musíš pochopiť, že niekedy tie prielomy sú ako špinavá práca. Teraz mám na mysli, keď automechanik si zašpiní svoje prsty, alebo strojár, alebo ja neviem, robíš s olejom, s vecami, že je to špinavá práca bojovať, aby prišiel prielom. Tam sa naozaj ukáže, či to naozaj chceš. Tam zobereš svoj kríž, tam stratíš pohodlie, tam sa ti nebude chcieť. To je to najmenej, že sa ti nebude chcieť. Bude ťa to boleť. A potom príde sláva, pretože Hospodinov anjel prišiel a podoprel ho. A Duch Boží nás zmocňuje, aby sme naozaj vedeli dokonať Božie slávne skutky. A ja by som chcel prejsť k druhému bodu. A vypol sa mi tam ten telkač, ak mi ho viete zapnúť. Ďakujem. Druhému bodu. A ja som to nazval, že víťaz sa rodí na cvičisku. Alebo niekde ste to možno počuli, že ľahko na boisku, ťažko na cvičisku. Počul to niekto z vás? Dobre počúvate. Ťažko na cvičisku a potom ľahko na boisku. A tu môžeme vidieť, a teraz sa zameriame trošku nie na Pána Ježiša Krista, ale na učeníkov. V tejto Getsemanskej záhrade môžeme vidieť dve línie. Vidíme tam Pána Ježiša Krista. A neviem, koľko hodín tam stál. A 33, dobre. Vidíme tam Pána Ježiša Krista, to je jedna línia. A potom tam vidíme líniu a ja si tak zgustnem na tom Petrovi. Dobre? Druhú líniu Petra. Okay? Keby som bol ako Peter, tak amen, bol by som úplne rád. Hej? Ale keby ma tak premenoval, že Rastio, ty budeš skala. Úplne v pohode ma Pán Ježiš môže takto premenovať. Príjmam to. Ale vieme, že Peter to mal ako výzvu, toto jeho nové meno. Pár kapitol pred Getsemane, to je jednoduchý kontext, pár kapitol pred Getsemane, Peter má to slávne vyznanie. Vieš, aké má vyznanie? Pane Ježišu Kriste, ja za teba položím aj vlastný život. Aj keď ťa všetci iní zaprú, oni ťa môžu zaprieť, Ježiš, ale ja, veľký Peter, nie, ja ťa nezapriem. Ja nie som ten kresťan. Pane, tieto kázne nie sú pre mňa. Ja som jasný. OK, dobre? Dobre, Ježiš to posunul ďalej. Toto vyznanie Petra som veľakrát v živote urobila ja. To je v poriadku, urobme ho vo viere. Amen. A potom vidíme, nazvem to, že o týždeň na to, tak toto ja nazvem, o týždeň na to je Getsemane. A Peter, veľký bojovník, nedokáže byť ani hore. Ja položím svoj život. A zrazu... Áno, Ježiš, bojuj. Bojujeme. Čo? Bojujeme. A o pár kapitol na to. Kikiriki! Tak počkaj, ale tak to bol ten Peter, ktorý, ja za teba položím vlastný život, ostatní ťa proste zaprú a ja ťa určite nezapriem. Epizóda so spánkom a epizóda s kohútom? Jak je toto možné? A ja ti chcem povedať, to, čo je dôležité, je, že tvoj duch je síce ochotný, verš 41. Ježiš hovorí, a prečítajme si tento text, Ježiš to hovorí učeníkom a hovorí, bdejte a modlite sa, vy bdejte a modlite sa. Prečo sa má modliť Ježiš? Aby ste neupadli do pokušenia. Pretože váš duch je síce ochotný, ale telo slabé. Rastio, prečo mi musíš kázať o modlitbe? Však ja tie kázne poznám. Však ja ho nezapriem. Však ja už to poznám. Už som prečítal 15-krát Evangelium v kuse, už to poznám. Však ja ho nezapriem. Prečo by som sa mal modliť? Lebo tvoj duch, on naozaj chce. Tvoj duch chce.
Koľkokrát sme vyšli takto na výzvu, nie? Áno, Pane, ja to chcem, ja to určite chcem. A problém nebolo, že by si bol pokrytec. Ruku na srdce. Nebol problém, že som pokrytec, ja som to fakt chcel. Ale vieš, čo bol problém? Že tvoj duch síce naozaj chcel, ale tvoje telo je tak slabé, že musíš bdieť a modliť sa, aby si neupadol do pokušenia, lebo ak telo není uzemnené, veľmi rýchlo preberie kontrolu len do takého lacného spánku. A zrazu sa deje prebudenie a my sme všetko len nepripravení na prebudenie. Zrazu sa zachraňujú a sú spasení ľudia a my si to vôbec nevšimneme. Úplne, že tak sa dobre pospalo, dobre to bolo. Prejde pol roka alebo roky kresťanstva prejdú, ľudia sa obratia a už aj odídu zase naspäť do sveta, lebo ich nikto proste nezúčenikuje. A my sa tak zobudíme po 2 rokoch, že ozaj, revival, ozaj, tak ma naučili kričať. Revival. Alebo ešte vážnejšia vec, a to sú tie kohúty, a tam sa nechcem zastaviť. Keď čítame niečo v písme a rozhodneme sa, že chceme žiť proste naozaj sveto a nechceme kradnúť, nechceme byť hneviví, nechceme proste, my to čítame a tam nám kikiríka, tak to je už potom vážne. Vďaka Bohu, že Pán Ježiš Kristus dal modlitbu. Amen? On povedal, bdejte, verš 41, modlite sa, aby ste neupadli do pokušenia, lebo duch je síce ochotný, ale telo slabé. To ste nemohli ani len hodinu bdieť? Ježiš touto rečníckou otázkou vo verši 40 hovorí, že ste mohli. Mohli ste, keby ste nemali také telo slabé, tak by sa to dalo, ale vy ste pospali. Ja ti chcem povedať, že potrebujeme sa modliť. Pane Ježišu Kriste, ja sa modlím, aby si to teraz uvoľnil na tento zbor. Aby sme začali reagovať na Božie volanie. Napadlo ma také jednoduché svedectvo. Poznáš takú situáciu, keď ti Boh dá na srdce nejakého človeka, za ktorého sa máš prihovárať, ale ty nemáš na to čas. A už by si sa aj modlil. Iba ti príde, že ja neviem, ideš spať o nejakej 9. 10. Ideš spať a ťa len ti prebleskne, že modli sa za Ďura. A ty povieš, dobre, ja sa musím sprchovať ešte a umyť zuby a to dobre, však môžem kedykoľvek. Tak zaspíš, tak ako Peter zaspal, zaspíš a potom sa chceš prebudiť a nejde ti. Potom prídeš do tej svojej svätej komórky a že idem sa modliť za Ďura a keď máš nenaolejovaný motor, hej, tak iba, Ďura, tak nejde ti. A tu je otázka, akým spôsobom bdieme, keď nás Boh vyzve a Ježiš nás vyzve, aspoň trochu bdej teraz. Teraz ti hovorím, teraz sa to láme v tvojej rodine, teraz sa to láme, sme blízko prielomu. Ja som dal celú sezónu kázať v tomto zbore, lebo môžete zaujať zem, môžete vidieť prielomy, môžete hľadať, môžete klopať. Teraz poďte naozaj klopať. Teraz sa nespí. Potom. Duch je ochotný, ale telo slabé. Pane, daj nám milosť. A ja som tak vďačný, že v tomto idem späť do tohto textu, že vidíme, že Pán Ježiš Kristus dal milosť učeníkom. On im nepovedal, on povedal im svoju frustráciu. Ale nepovedal, že je to neodpustiteľný hriech. Poďme ďalej, bod 3. Idem k Ježišovi naspäť. A náš Pán Ježiš Kristus ako predobraz víťaza, ktorý bol verný až na smrť na dreve kríža. Toto víťazstvo a táto príprava v modlitbe sa rodila v slzách. A tam vidíme 3 Ježišové modlitby v jeho samote. 3. Hej. Viem, že to tam hneď vidíte, je to známy text pre mnohých z nás. Prvá modlitba, ktorá v tom celom je, ja som ju nazval, že prvá modlitba je vo verši 39. On sa modlí, Oče môj, ak je možné, nech ma minie tento kalich, nie ako ja chcem, ale ako ty chceš. Prvá modlitba, prvá fáza. Vieš, keď bojuješ za niektoré veci vo svojej komórke, tak tvoja modlitba má svoje úrovne hĺbky. Tá prvá úroveň, ktorú mal Ježiš, povedal, Oče môj, ak je to možné, nech ma to minie. Inými slovami, Oče, ak je to možné, zmeníš vôľu? Už si sa to modlil niekedy? Niekedy možno máme pocit, že je to hneď automatický hriech, ale ja to chcem dneska tak na tebou prehlásiť, že to není hriech. To je vyjadrenie teba, toho, tvojich pocitov pred Otcom, že ten plán, ktorý je, keby na tebe bol, tak ty to vlastne nechceš. To, že dneska držím mikrofón a kážem, tak v princípe mnohé veci, je pravda, aby som bol poctivý, som sníval, chcel, ale sníval som to inak a platiť cenu som vôbec nechcel.
A keď už prišlo platiť cenu, že mi to išlo do súkromia, do môjho života a musel som obetovať rôzne svoje maličké sny, smiešné v porovnaní s tým, do čoho ma Pán povolal, ale ja som to tam cítil a som povedal, ak sa to dá inak, mohol by si to zmeniť, aby som nemusel toto zaplatiť. Ja nechcem toľko času tomu dať. Ja nechcem byť v tom sám. Ja nechcem toto... Ja neviem, aké máš ty veci a plány, do ktorých ťa Pán Boh povoláva, ale je to legitímna modlitba. Chcem to na teba prehlásiť. V tvojej komórke je to normálna Ježišova modlitba. To nie je reptanie. Nemusíš to z námestí hovoriť. Hovor mu to v jeho prítomnosti. Ježiš to musel hovoriť. Oče môj, ak je možné, nech ma to minie. No nie moje sa staň, ale to tvoje sa staň. Nech sa uvoľní to tvoje slávne, ale Páne, ja to tak necítim, ja to tak nevnímam. Druhá modlitba, ktorá v tom celom je. A odídeš zo svojej komórky a si zober taký požehnaný piatok, že? Piatok si mal modlitbu, pôst, dobre, ja mám piatky, ale neviem, ako vy máte. Ideš a iba si, ako sa máš rásť, aké modlitbičky boli? Nie, už idú prielomy. Práve som sa modlil, že to nechcem, no ale... Môžete sa mi niektorí priznať, kľude, nemusíte, ale koľko ste sa takto modlili, že už to nechcem, Pane? Áno. Ja som sa tak modlil. Už to nechcem, Pane. No dobre. Ale držalo ho, nech sa uvoľní, Bože, tvoja vôľa, nie moja. A prišla druhá modlitba. A tak príde druhý deň, druhý moment. U neho to bolo samozrejme jedna situácia. Druhý moment. 42. Ježiš druhý raz sa modlil a modlil sa úplne inými slovami. Všimni si, že modlil sa, Oče môj, ak ma tento kalich nemôže minúť, ak teda musím tam byť a musím ho vypiť, a teraz dôraz, nech sa stane tvoja vôľa. Čiže prvá modlitba je, ja to nechcem inak. Bože, prosím, lebo niekedy Boh môže, ako dá sa. A Boh hovorí nie. Tak ty ideš, druhý deň žiješ, vrátiš sa naspäť do tej svojej komórky a už nemodlíš sa to isté v tom slova zmysle, ale už rešpektujem. Bože, ja rešpektujem, že si ma povolal do tohto. Prosím ťa, nech sa to stane. Zmocni ma. To je druhá modlitba. Zmocni ma. Nejdem zutekať. Uschopni ma. Pane, zmocni ma, pretože duch je ochotný, ale telo je slabé. Ja presne poznám ten príbeh, ktorý tu sa stal s Wilkersonom a s tou ženou. Ja mám silnejšie pudy k televízorom, ako modliť sa proste za svojho syna, ktorý je proste zblúdený. Lebo to tak proste neviem, prosím, zmocni ma, nech sa to stane, nech vydržím. Verím tomu, že tuto to Pán trošku teraz drží. Že mnohým k vám hovorí Pán prorocký, nepúšťajte to. Vy to primíte v srdci, že si pýtate, nech sa to stane v Božej moci. Už nedávajme opačne, nech sa to nestane, nech utíšknú tieto modlitby. Nech tvoja druhá fáza modlitieb povstane. Zmocni ma. A tretia modlitba, ktorá tam bola aj vo verši 44. Predstavte si, že Ježiš ešte stále nebol pripravený. Ešte stále nebol pripravený. To je ten moment, keď sa modlíš, aby ti Pán Boh ťa uschopnil, zmocnil, proste urobiť niektoré veci v živote. Napríklad použijem taký trošku smiešný príklad, že aby si sa priznal za Pána Ježiša Krista vo svojej triede, v škole, napríklad, na pracovisku. Je to akože taký, v porovnaní s tým, čo Ježiš ukázal a čo tu riešime, je to smiešný, ale v úcte príklad. Ty, Pane, ja nechcem, nie. Tak ma zmocni. A ty už na tej komórke cítiš to, že si zmocnený? Častokrát to necítime. A Ježišova tretia modlitba prišla a ja som ju nazval, to bola opakovaná modlitba. Všimni si, že verš 44. A tak ich nechal, keď pospali, a znova odišiel a tretí raz sa modlil, zvýraznenie, tými istými slovami. Môžem trošku tak otvorene povedať, toto je také moje, dobre? Toto rozsudzuj. Ale ja mám pocit, že niekedy v cirkvi si to zakazujeme, že tými istými slovami. My si povieme, že tak už potom asi neveríš. Asi neveríš, keď si to povedal tými istými slovami. Ježiš neveril? Za to, že sa potreboval modliť tými istými slovami? Nie. Ježiš
nefejkoval prielom. Buď to v srdci máš a ty tam vidíš tých spiacich a povieš, dobre, tak si pospite, už ideme, však nech príde môj zradca Judáš. To nasledovalo po 3. modlitbe. Alebo klameš situáciu. Tvoja komórka, počúvaj ma dobre, tvoja komórka je tvoje bezpečné miesto, kde sa máš utíšiť, ťa to má zmeniť, kde to má prasknúť, kde máš zvíťaziť skôr, než si zvíťazil vonku. Neviem, či som zrozumiteľný. Vo vnútri to Ježiš už vyhral, aj keď ešte nebol na dreve kríža. On už tam v tej Getsemáne to prasklo, ako keď príde prielom teraz, myslím. Ten moment tej 3. modlitbe toho celého. A my vidíme, že potom, keď vyšiel po 3. modlitbe Ježiš k spiacim učeníkom, verš 45, potom vstal k učeníkom po 3. modlitbe a povedal, teraz už odpočívajte. Hľa, prišla hodina a Syn človeka je vydaný do rúk hriešnikov. Vstaňte, poďme. Hľa, prišiel môj zradca. Ježiš vyšiel, vieš, ako z Getsemane? Pri plnej sile. Prečo? Lebo už zvíťazil. Ty po ovoci môžeš poznať aj ten svoj strom, že či naozaj si zvíťazil. A ak si nezvíťazil, potrebuješ komórku. Lebo duch je ochotný. A teraz trošku svedectvo na mňa. Ja tiež sa niekedy ako keby klamem, lebo duch je ochotný. Neklamme sa. To je len duch, ktorý je ochotný. Ale či už to telo, ktoré je slabé, či si to už premodlil, či to tam ruplo proste, že vyjdeš z toho Getsemane. A ty normálne tých všetkých spiacich už nesúdiš. Normálne. A tak spíte už. Kde je Judáš? Ideme v pohode. Ale pritom pred pár hodinami si potil krv. Pred pár hodinami tvoja duša bola vydesená až na smrť. Zažíval si depresiu, hĺbku, agóniu. To musí Boh dať. Priatelia, nefejkujme prielomy. Zostaňme v tých Getsemane komórkach, až kým ten prielom nepríde. Dajme potlesk Pánovi. Amen. Sláva Bohu. Halelúja, Pane. Moja otázka je, že keď sa Ježiš potreboval modliť 3-krát, náš dokonalý Ježiš, plný Kristovho ducha, amen? Dúfam, že tomu rozumieme, že to je slovo, ktoré sa stalo telom. Človek a Boh zároveň 100%. Ak sa on potreboval modliť 3-krát, tak ty sa potrebuješ modliť 1000-krát. Som čakal, kto povie 3-krát. Počujte, ale potom, vieš, vrátim sa k tomu Petrovi. 0-krát. Ako Peter to nepovie, že 0-krát, on to takto nepovedal, to je moja interpretácia, ale cháp ma. Častokrát v cirkvi pokladáme komórku, že modlím sa za niečo slabožské. Ty sa stretneš v cirkvi s niekým a ona povie, napríklad moja sestra, ja sa modlím za to, vieš. A ty povieš, vymotlúvať tu. Sa budeme vymotlúvať tu, vieš. Že... Nachádzam sa v tom často. A ja rozumiem, že existuje náboženská napodobenina, od toho utekajme, ja nekážem o tom extréme, ale poďme sa už trošku vyvážiť. Ak nemáš to víťazstvo, ak z komórky nepovstala tá viera, ak to nejde z tvojho vnútra, kde je Judáš, idem proti nemu, tak sa rýchlo vráť naspäť, lebo len tvoj duch je ochotný, tvoje telo je slabé a ty ten prielom potrebuješ, ako to potreboval Boží syn. Čo je väčšia hanba? Povedať, že sa modlím za to? Alebo väčšia hanba je proste povedať... Vieš, keď príde, stretne sa Peter, teraz si zober, že by sa stretol Peter, to je moja ilustrácia s Ježišom, sa stretnú tie dva koncepty a jeden povie, ja sa potrebujem modliť v Getsemane a druhý povie, ja sa vymodlúvať, ja ideme ručne, stručne, príde hneď prebudenie, spravíme si, príde prebudenie. Čo je väčšia hanba? Čo je väčšia frajerina? Ruku na srdce, ja ako to čítam, ja mám pocit, ja by som sa prikláňal k tomu, že väčšia frajerina je nevymodlúvať sa. Môžem vám povedať, cholerik, niečo? Cholerik by povedal, nevymodlúvať sa. Ideme, viera bez skutkov je mŕtva. To proste platí. Ale naozaj to tam už prebralo kontrolu v tvojom vnútri? Tá viera, že sa ide vyjadriť? Lebo to nie je bezkomórková viera, bezpánova viera, bez rozpoznania Božích ciest viera. To je z poznania Boha, jeho kalichu, z pochopenia toho, že on neodníme kalich. Táto viera ma vyniesie silného a mocného čeliť aj Judášovi. Halelúja. Halelúja. A
A teraz správna odpoveď, lebo som povedal, trošku som sa pozdielal, ale som rád, že ste sa niektorí priznali, že nie som tu len sám, ktorý zase priznáva svoje slabosti, ale že ste sa viacerí stotožnili so mnou. Ďakujem vám. ale potom, čo je väčšia trapnosť? Chrápajúci Peter, podľa mňa. Kikirikajúci kohút okolo neho. A potom prídeš do tej služby a úplne vidíš, jak je zaspaté všetko. A zrazu máme len tie prebudenecké prejavy, brnkačky, veci, zasľúbenia. Áno, Pán dal niekedy zasľúbenie, príde prebudenie na Slovensko. To vtedy Wilkerson v roku 1990, aj 2000 už bolo, veď to je nedávno. Začneme, nedávno. Čítal som ten veršik, že Pán chce, aby všetci boli spasení, takže aj moje deti, ja to prijímam, vieš. Ale pritom spíš na tých komórkach, nepostíš sa, lebo ty to necítiš, nevnímaš a pozeráš televíziu ako tá pani. Nech nám je to ďaleko. Duch je ochotný, telo silné. Poďme naspäť do našich komórok. A idem to hneď teraz uchopiť. Verím, že Pán už chce to uchopiť. Tak dovol si 3 modlitby. Prvá modlitba. Kľude sa modli, zmeň svoju vôľu. Modli sa to. Kľude je to, chcem to na teba povedať, je to bezhriešné. Druhá vec. Už keď ju príjmeš, tú Božiu vôľu, nemaj to do nekonečná, ale keď ju už príjmeš, tak sa modli za zmocnenie duchom. Nech sa to stane, Bože. Nech vypijem ten kalich do dna. Nech to celé prejde. Ja nechcem na pol cesty odísť. Že teraz položím mikrofón a už som skončil. Duchu Boží, uschopní ma, nech to celé prejde. A potom prichádza tretia fáza modlitieb tými istými slovami. Ja som tak vďačný, priateľ, ja to vám hovorím ľudsky, ja som tak vďačný, že Ježiš sa modlil tými istými slovami. Ja tak veľakrát mám pocit, že na čo to Rastio opakuješ, veď Boh to vie. To sú tie najkrajšie komórky tých tretích modlitieb, kde sa to naozaj láme. Zostaň tam. A znova tie isté. A tie isté slova. A tie isté modlitby. A znova. A znova. A zrazu príde ten prielom a keď príde, začni konať. Kde je Judáš? Ideme. A to je môj posledný 4. bod. Pripravený zvíťaziť. Ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. Aké máš svoje cvičiská? A potom Ježiš stál a bol pripravený zvíťaziť. Potom sa vrátil k učeníkom a povedal im, verš 45, teraz už spite a odpočívajte, hľa priblížila sa hodina, Syn človeka je vydaný do rúk hriešnikov. Vstaňme, poďme, hľa priblížil sa môj zradca. A toto je už tá vec, ktorú som spomínal, chcem to len tak, teraz s takými vecami, ja môžem poprosiť aj chválospevku, otázkami posunúť na nás. Výzvami. Môžeme aj zasnúť svetlo. Ďakujem. Chcem sa dneska opýtať a tú otázku, tú odpoveď si daj sám pred Bohom. Nebudeme robiť dneska verejne výzvu. Verím, že to tak nebude, ale ak to Pán zmení, tak to zmení. Amen. On môže čokoľvek. Ale chcem, aby sme si dali odpoveď. Ja som to nazval, aký si kresťan? Aký si dneska kresťan? Si ten, ktorý je duševný? To znamená, duch je ochotný, na to narážam. Stačí mi, že môj duch je ochotný. Potom budeš mať výsledky Petra. Ja verím tomu, že Pán Boh ťa volá k tomu, aby si bol duchovný, nie duševný. Aby si bol nie vo svojom duchu, ale v tom Božom duchu. Pretože tvoj duch je ochotný, ale telo je slabé. Ale aby si bol zmocnený Duchom Svätým, nech sa to naozaj, Bože, stane. Ty ma do toho povolávaš, nech sa to stane. Chcem ti povedať, a budem rozvíjať tento bod, že duševné kresťanstvo je málo na prielom. A myslím si, že my ako letniční si to musíme povedať veľmi jasne.
duševné kresťanstvo, to, čo cítim, pocity, to, akú ochotu vnímam. A teraz nemyslím len nám, letničným, ale teraz hovorím nám, dobre, to je všeobecne. To je málo na prielom. Potrebujeme uchopiť tie kalichy, ktoré máme vypiť, potrebujeme uchopiť tú Božiu vôľu, do ktorých máme ísť a preto potrebujeme bdieť a začať sa za to modliť a potrebujeme do toho vojsť a modliť sa možno nie 3-krát, ale možno naozaj 1000-krát, pokým tam reálne sa nezmení naša modlitba z toho, že Bože, ja to nechcem, na modlitbu Bože, do toho ma prosím ťa zmocni, na modlitbu Bože, ja už len opakujem tie modlitby, lebo stále sa bojím. A potom príde to uschopnenie a ten prielom, pretože ty si nešiel tým, že povieš, ja za teba nikdy, akože ja vždycky proste položím aj svoj život, ja ťa nikdy nezapriem. Ty si nešiel na tejto úrovni duše, ale ty si išiel na úrovni ducha. A ja chcem, aby sme sa teraz modlili za to. Ako zistíš, či si človek ducha? Ako zistíš, či si podľa Galatským 5 ten, ktorý sa plní duchom a nevykonáva skutky tela? Pretože telo si žiada proti duchu. Ako to zistíš? No veľmi jednoducho. Máš vôbec nejakú komórku? Ľudia, ktorí sú vo svojom duchu, vo svojej duši, nemusia mať komórku. Im stačia správne odpovede. Ale ja vám chcem povedať, priatelia, ja som unavený zo správnych odpovedí. Ja chcem vidieť Božie prielomy. Ja chcem vidieť, že Boh naozaj odpovedá, že sa dejú tie veci, ale na to, aby prišli prielomy a otvorené dvere a Božie odpovede, na to potrebujeme my sa pýtať, hľadať. Potrebujeme mať komórky, svoje Getsemane. Miesta, kde potíme krv. Pretože ak nebudeš mať miesto, kde potíš krv, budeš hľadať Zuzany a všetkých ľudí okolo, ktorí pospia. Oni sa len snažia, ale oni to za teba nevybojujú. Božia vôľa v tvojom živote je tvoj boj. Je to tvoj boj. S Božou odpoveďou, ale je to tvoj boj. Tak môžeme teraz povstať a budeme sa modliť teraz. Ale poď naozaj reagovať. Ešte chcem pár víziev povedať, ale verím, že Pán ma drží v tomto, že kresťanstvo správnych odpovedí je neprielomové. Kresťanstvo len duševných emócií je neprielomové. Kresťanstvo, kedy naozaj nájdeš Boha. Kedy konáš podľa viery. Pretože duch je ochotný a telo slabé. Ja potrebujem sa modliť, ja potrebujem svoje Getsemane, ja potrebujem volať, ja budem sa 3-krát modliť, až kým naozaj reálne to nepovstane v mojom srdci. Toto je tá cesta. Toto je tá cesta. Ja verím tomu, že tak ako srdci veríme a ústami vyznávame, že má zmysel pred duchovným svetom aj vyznávať. Tam, kde si je prítmie, ale kľudne môžeš aj pozdvihnúť potom ruky. Ešte to nerob. Budeme spievať pieseň Ježiša, ktorý dokonal a bol verný na smrť na dreve kríža. Aby si pozdvihol ruky len vtedy, keď konkrétne začneš bojovať a budeš sa modliť za tú danú vec a za ten daný boj, ktorý už dávno si počul od Boha, že k tomuto som ťa povolal. Toto máš vybojovať. Tak ako Ježiš bol povolaný položiť svoj život. Do čoho máš ty povolanie položiť svoj život? K čomu? Čo máš vybojovať? Čo nemáš pustiť? Uchop to konkrétne teraz. A keď to budeš mať konkrétne, tak poď to vyznať v tejto piesni s pozdvihnutými rukami. Áno, Bože, mám to. Ja sa modlím tými istými slovami. Možno to odmietáš a možno si pýtaš zmocnenie. Jednoducho poď spievať túto pieseň teraz pred Pánom. Halelúja. Ďakujeme ti, Pane Ježišu Kriste, za to, že ty si tým prešiel. Aj keď my sme pospali ako učeníci, ty si prešiel a že už môžeme spať, lebo je zaplatené. Amen. Berie chlieb života, lámaný za moje, ako tvoje telo. Trpelo kvôli mne, beriem pohár vína, vyliatý v obeti, tak ako krv tiekla za hriechy
čokoľvek si pýtaš v Ježišovom mene, on ti to dá, lebo bol verný. Pýtaj si. Tvoj slúb nezabudnem. Po ceste spasenia s bázňou kráčať budem. Veď Kristus prebýva aj v mojom živote. Halleluja, na veky si pripomína. Halleluja, na tvoj slúb nezdávam. Ďaká ti, Ježiš, že ty si zomrel za všetkých Petrov, Tomášov, za všetkých nás, Pane, a ďalších učeníkov, ktorí sme pospali, Pane, že ty si tým prešiel, Bože. Milosť zabudol, veď draho si ma vykúpil. Halleluja, vždy si pripomína. A písmo hovorí, že dnes Pán Ježiš Kristus je po pravici Boha Otca a prihovára sa za nás, modlí sa za nás. Chcem, aby si sa pridal k tomuto príhovoru. On má konkrétne chcenia, túžby, názor. To sú konkrétne modlitby, príhovorov za teba. Poď aj ty sa teraz prihovárať za ľudí vôkol teba, za tie boje, za ktoré sa máš modliť. Pridaj sa k jeho príhovoru. Pán Ježiš Kristus je ten prvý, ktorý by nepotreboval modlitbu. Poď teraz ty sa modliť, lebo ty to potrebuješ, lebo chceš, aby prišlo Božie kráľovstvo. Chceš, aby si bol pripravený na všetky tie veci, do ktorých ťa Boh povolal. Chceš do toho vojsť, nie ako len splanutie sľubov a emócií a potom sa kikiríka, ale ako Ježiš, ktorý bol verný až po smrť na dreve kríža. Poď volať teraz na ňo. Bol si ku mne tak dobrý, Ježiš. Bol si ku mne tak dobrý. Bol si ku mne tak dobrý. Keď pomyslím, kde by som bol bez teba, bol bez teba. Ďaká ti, Bože, že aj my sme výsledok tvojho príhovoru a tvojej vernosti. My sme výsledok tvojho verného príhovoru, Pane. Bol si ku mne tak dobrý. Keď pomyslím, kde by som bol bez teba, bol bez teba. Bol si ku mne. Ďaká ti, Ježiš, že si nás nenechal v našich starých cestách. Ďaká ti, Pane, že si nás nenechal. Si nás nenechal v tej našej pýche, Pane. Halelúja. V tých našich hriechoch, Pane. V tých omyloch, Pane. Ďaká ti, Ježiš, že si nezostúpil z kríža, Pane. To my sme ťa krížovali, Pane. To boli naše zrady, Bože. Ďaká, že si nám odpustil, že to bola tvoja láska, ktorá ťa viedla byť verný. A preto Pán Ježiš Kristus bol verný a nezostúpil z kríža, pripravený cez Getsemane, aj keď potil krv, ale stálo mu to za to, pretože ťa chcel vytrhnúť z toho. Lebo ťa miloval, lebo ťa miluje. Pretože nechcel, aby si zostal v tom sám. Vernosť prináša požehnanie. Vernosť prináša odpoveď. Pane, ja sa modlím, aby sme aj my takto milovali. Bystričanov, Zvolenčanov, ľudí okolo nás, naše deti, našich manželských partnerov, aby sme my takto milovali, že sa vieme obetovať za nich. Dajme mu potlesk nášmu Pánovi.
Amen, cirkev. Tak nech vás Pán Ježiš Kristus žehna. Môžeme si sadnúť, sme na konci bohoslúžieb a ak niekto z vás sa chcete ešte modliť a rozprávať sa, tak sme ešte tu, tradične, ostatní ste pozvaní do kaviárne a nech vás Pán žehna. Ahojte.